Získať príspevky na fotovoltiku alebo kotly na biomasu môžu už aj nízkopríjmové domácnosti. Ako na to? Porozprávali sme sa s riaditeľkou Slovenskej inovačnej a energetickej agentúry Ľubicou Šimkovou. Pani riaditeľka, vítam vás v našom štúdiu. Ďakujem veľmi pekne. Prednedávnom bol spustený projekt Zelená solidarita. A ako by sme to mohli definovať, čo tento projekt prináša nízkopríjmovým domácnostiam? Takže projekt Zelená solidarita je oproti zabehnutému projektu Zelená domácnostiam rozdielny predovšetkým v tom, že prináša vyššiu intenzitu pomoci. Vie sa tam domácnosť dostať až na 90%. Intenzitu pomoci pre celkovú inštaláciu aj kúpu malých zariadení pre obnoviteľné zdroje energií. Ak by sme sa pozreli na to, aké sú to tie zdroje, o čo ide napríklad, je to nejaký kotol alebo fotovoltika? Sú to konkrétne teda slnečné kolektory, fotovoltické panely a kotle na biomasu, o ktoré teda sme predpokladali, že bude aj najväčší záujem. Spomenuli ste, že až do výšky 90%. Čo to znamená? Napríklad tá domácnosť alebo tá rodina bude mať preplatených až 90% nákladov? Presne tak. Znamená to v praxi presne túto výhodu. Oproti už spomínanej zelenej domácnostiam, tam je, myslím, maximálna výška tej intenzity na úrovni 60%. Čiže jedná sa o pomerne teda naozaj vyššiu intenzitu pomoci. Na začiatku som spomenula, že nedávno bol projekt spustený. Keď bol spustený, tak naozaj bol enormný záujem, alebo tie žiadosti postupne prichádzajú? Skôr by som ho charakterizovala ako taký postupný. Dalo by sa povedať, že žiadosti prichádzajú alebo prišli k nám v stovkách. Čiže možno ste čakali, že zrazu to bude naozaj obrovský záujem? Viete čo, my sme skôr predpokladali, že ten záujem bude takýto postupný. Postupný. Ak by sme sa pozreli možno na ten mechanizmus, ak by nejaká domácnosť mala záujem o tento projekt, čo všetko musí urobiť? Čo si najprv musí možno overiť? Predovšetkým je teda dôležité, aby si domácnosť preverila svoju výšku príjmu. Tak môže urobiť prostredníctvom našej príjmovej kalkulačky, ktorú máme dostupnú aj na našej webovej stránke www.zelenadomácnostiam.sk. Čo sa týka tohto príjmu, tak ten je nastavený tak, že tá hranica je na úrovni 70% mediánu ročného ekvivalentného disponibilného príjmu domácnosti. Čo v praxi znamená, teda na jedného člena domácnosti je to okolo 6 500 eur. Pričom práve táto príjmová kalkulačka potom vie vypočítať tú výšku príjmu na všetkých členov domácnosti. To znamená, ja som si pozerala na stránke, že taká typická možno domácnosť, 2 dospelých, 2 deti, je to čistý príjem skoro 1400 eur, dá sa povedať, ten hraničný príjem. Mesačný, áno. Áno. Čo sa týka ročného príjmu, tam je to samozrejme viac. Áno. Majú možno ťažko zdravotne postihnuté osoby nejaké úľavy, alebo ten príjem sa navyšuje? V rámci tohto projektu sme teda mysleli aj na tieto skupiny znevýhodnených ľudí alebo zdravotne ťažko postihnutých. Ak domácnosť má takéhoto člena, tak potom je tam výpočet, respektíve tá hranica toho príjmu na úrovni 100% mediánu toho ročného disponibilného ekvivalentu. Čiže dá sa povedať, že o niečo je to navýšené. V podstate, presne ak by sme sa, že je to trošku vyššia tá hranica. Áno. Čo sa týka typov zariadení, to sme si povedali. Poďme si teraz povedať ten postup. Teda, ak sme si overili tú hranicu príjmu, keď ju spĺňame, čo môžem ďalej následne urobiť? Ja by som ďalej odporúčala domácnosti, aby si naozaj vybrala vhodný typ zariadenia, ktorý sa teda rozhodne si inštalovať. Toto môže urobiť aj prostredníctvom nejakého vlastného výskumu alebo prostredníctvom teda našej webovej stránky, kde máme... Áno, a s tým súvisí tiež moja otázka. Slovenská inovačná a energetická agentúra vie im s tým pomôcť? Napríklad, ak nie sú si istí, že aký typ zariadenia? Určite áno. Máme k dispozícii bezplatnú infolinku, kde naši energetici vedia plnohodnotne domácnosti poradiť, ale zároveň máme dostupné
dostupný na našom YouTube kanáli aj záznam z webináru, kde si myslím, že také najčastejšie frekventované otázky tam určite odozneli. Čiže ak nie som si istý, alebo ak sa chcem dozvedieť celý ten mechanizmus, ako to prebieha, stačí si pozrieť ten webinár, kde sa to... Presne tak, prípadne naozaj aj naša webová stránka www.zelená domácnostiam. Máme tam aj podstránku, ktorá sa venuje špeciálne zelenej solidarite. Čiže naozaj tam, keď si domácnosť klikne, je to robené veľmi prehľadne, je to tam krok po kroku vysvetlené. Čiže naozaj takto domácnosť získa úplne ako keby taký manuál k tomu, ako získať túto formu pomoci. Ešte sme nepovedali možno jednu dôležitú vec a to sú celkovo finančné prostriedky, ktoré sú vynaložené na tento projekt Zelená solidarita. Na tento projekt je alokovaných 28 miliónov eur. Ako dlho bude tento projekt trvať? Kým sa vyčerpajú tie prostriedky alebo ako to funguje? Presne tak, ako hovoríte, ako aj väčšina obdobných projektov, pokiaľ budeme mať k dispozícii financie, tak dovtedy bude výzva otvorená. Ak už máme teda vybraný typ zariadenia, rovnako sme splnili tú hranicu čistého príjmu, následne čo môže urobiť ten občan, aby získal tento projekt, túto poukážku? Odporúčame domácnostiam, aby si zvolili zhotoviteľa, s ktorým budú realizovať celý projekt. Ja osobne odporúčam určite vyžiadať si cenové ponuky, prípadne technické riešenia hneď od viacerých zhotoviteľov, aby si takto domácnosť mohla zvoliť ten najvhodnejší variant presne pre seba. Keď už napríklad vie, že mám vybraného zhotoviteľa, musí s ním uzavrieť nejakú zmluvu a následne potom sa žiada tá poukážka alebo ako? Nie, ono to nie je nevyhnutné. V podstate domácnosť sa pokojne môže registrovať a nutnosť mať uzavretú zmluvu so zhotoviteľom je v podstate až v momente, kedy ide domácnosť odosielať aktivačný kód zhotoviteľovi. A čo je to ten aktivačný kód? Čo to znamená? Ak sa domácnosť alebo teda žiadateľ riadne registruje, je mu teda automaticky vygenerovaný aktivačný kód, ktorý teda odporúčame odosielať až riadne zazmluvnenému zhotoviteľovi. Pokiaľ ideme v režime, že teda domácnosť má záujem o finančné prostriedky v rámci projektu Zelená solidarita, tak práve v tomto momente naši zamestnanci budú preverovať, či naozaj príjem tejto domácnosti spĺňa kritériá pre túto danú výzvu. Pokiaľ sa tak stane, tak v tomto momente si ja vytlačí poukážku, ktorú odošle domácnosti. Domácnosť ju riadne podpíše, odovzdá zhotoviteľovi. No a v momente, kedy zhotoviteľ má všetko vlastne riadne teda dokončené, tak vystaví žiadosť o preplatenie poukážky, ktorú opäť teda zašle našim pracovníkom na SIEA. No a tí ju posúdia a v prípade, že je úplná, tak dochádza k preplateniu tejto poukážky. Ak by náhodou niečo chýbalo, vyzývate vy potom ľudí, aby doplnili tú dokumentáciu? Presne tak. Vyzývame, sme v stálej komunikácii, vieme v každom kroku poradiť, čiže určite sme k dispozícii. Ak sa pozrieme ešte na tie jednotlivé zariadenia, koľko alebo aká výška príspevku je na jednotlivé typy zariadenia? Ako by sme si to mohli overiť? Určite tieto informácie sú opäť k dispozícii na našej webovej stránke, ale celkovo môžem povedať, že sa teda cena odvíja predovšetkým od výkonu daného zariadenia, prípadne aj od typu tohto zariadenia. Čiže to znamená, že napríklad na kotol na biomasu je iný príspevok ako na fotovoltiku. Presne tak, ako hovoríte. A možno taká posledná otázka. Dá sa povedať, že tento projekt je aj vzhľadom teraz na tieto ceny energií takou barličkou, takou pomocou pre ľudí, ktorí v podstate majú hlboko do vrecka? Určite áno, preto sme aj v spolupráci s Ministerstvom hospodárstva sa zamýšľali nad tým, ako podporiť takéto nízkopríjmové domácnosti. A presne preto sme v podstate prišli s týmto modelom,
kedy aj vlastne domácnosti, ktoré majú napríklad ťažko zdravotne postihnutého člena, konečne získajú nejakú výhodu oproti napríklad bežným domácnostiam a budú týmto pádom mať ľahší prístup k takejto pomoci. Áno, ja vám veľmi pekne ďakujem za dnešný rozhovor. A ja vám veľmi pekne ďakujem. A ja pripomeniem, môjim dnešným hosťom bola riaditeľka Slovenskej inovačnej a energetickej agentúry Ľubica Šimková.